Za Anička prišli, ja Báraziová Etela nám nedávajú peniazy. Prečo nedávajte mi, ja som platím všechno? No, už nemám hytel, ako prečo nedávajú Anička peniazy en. Povedzte, Anička, ako dávajte en peniazy, maj veľmi treba, na ňom treba. Sopi. Prosím? No, nedávajú. Osam. Ja platíme, ja som vyberal som peniaze a ja som všetko platíme. No. Prosím? Ja už tam vidím magáho. Prosím. No. Šiká sa vám mal. Dajte mi peniaze. Veľmi treba peniaze. Báraziová Etela, ja som platíme Sopi. 1000 korún vám. 1000 korún. Povedzte, Anička, ako dávajte. 10 000. Radnovce, geld. Dobre? Radnovce. Číslo 26. Dobre? 26. A to by ruky nerad. Dobre? Sopi. Dobre, to dávajte. Nedobre. Nem tudom. Haló, prosím. No, letette. Etela. Nem tudom, hogy mit mondom. Nechceš peniaze. A dávajte peniaze 200 korún na limonáda, chleba, Ja, Isten, vegyem magához egyet, így. teniačky, alebo čo budú. Ja mondtam. Ja už telefonáltam. Nem tudtam, mit mondom. Vagy ma visszahívnak be. Kedvé, Nem azt kellene hívni? Ezt szeretné? én is azt mondom, jó, gyere. No csak. Beszélj velem is. Mi? Beszélj velem is, hogy